Je tu ďalší diel série Programujeme s jedným, ďalší diel podsérie Codiri React.js. Stránka Codiri je živá stránka, stále sa vyvíja, uvidíme aj v dnešnej lekcii, že sa tu veľa vecí pomenilo. Tu vidíme, že máme možnosti na odpoveď. Čo je našou úlohou? Máme sa pokúsiť zobraziť detaily o danom užívateľovi. Je tu však jeden problém. Nevieme, aké vlastnosti sú k dispozícii. To znamená, tie vlastnosti sa môžu meniť. V tomto prvom prípade máme props alebo vlas, ako hovorím ja, a tým vlasom je pole. Zle, nie pole, ale objekt. Objekt, ktorý má vlastnosť alebo kľúč, meno a vek. Ale môže sa stať, že budeme mať iný objekt, iného užívateľa, kde máme krstné meno a priezvisko. Takže vidíme, že oproti tomu prvému objektu sa tie vlastnosti, tie kľúče zmenili. A keď máme nejaký objekt, k jeho kľúčom, k jeho vlastnostiam sa dostaneme vďaka takejto syntaxi, že máme globálny objekt, vlastnosť kľúče. To nám vytvorí pole všetkých vlastností. My budeme týmto polom všetkých vlastností prechádzať a budeme vytvárať div striedov detail. Tu máme jedinečný kľúč, ktorý sa berie stadialto. Tým kľúčom je meno vlastnosti. No v tomto prípade to ozaj bude jedinečný kľúč. Takže úloha asi predpokladá, že vždy tie objekty budú úplne iné. No a čo chceme zobraziť? Chceme zobraziť vlastnosť, dvojbodka, hodnotu. V tomto prvom prípade vlastnosť meno, hodnota Peter. Vlastnosť vek, hodnota 31. A v tom druhom prípade, keď máme objekt s tým krstným menom a priezviskom, chceme zobraziť v podstate to isté. Meno vlastnosti hodnota, meno vlastnosti hodnota. Takže najskôr meno vlastnosti. Sme ako keby v HTML, hovorím ako keby, to je ten JSX. A keď sme ako keby v HTML, musíme používať tieto množinové zátvorky. Chceme tam mať kľúč, tak použijem Bčko a teraz čo dáme sem? Dvojbodka a tam chceme dať hodnotu príslušnej vlastnosti. Opäť sme ako keby v HTML, takže musia byť tie množinové zátvorky, tie sú všade. Máme tento objekt s vlastnosťou užívateľ, pretože taký tu máme vlas, taký tu máme props, taký tu máme atribút, užívateľ. A keď chceme zistiť hodnotu príslušnej vlastnosti, keby tie vlastnosti boli pevné, tak by sme použili tú bodkovú syntax. Keď sa tie vlastnosti menia, tu nám pomôže tá syntax, ktorú poznáme z poli, ale dá sa používať aj s objektami. Takže malo by to byť toto. Môžeme si dať otestovať. Všetko je v poriadku. A tým aj končím túto lekciu.